Není všetko. No. Prepačte. Príbeh 2. Pokračovať. Toto nie je všetko. Toto nie je reálne. Všetko je vymýšľané. A si bude. Chodaj na proste. No. A ďalej. Dva časti. Som vám povedal. Hovorím, že som mal naprosto parochnu. Lebo som ale zahodil. Vtedy som ma napadla. Prečo neurobiť plášť? Dokonalý. Ale nevydarilo sa. Vtedy som zúfalý, idem vyrábať. A vtedy ma niečo napadlo. Čo? Nejde sa dlhom, ale on neporadil. Že všetko sa stále nie všetko. Všetko je vymýšľané, nič nie je reálne. Kto si to pretočil, aby ste vedeli. Všetko je vymýšľané. Ako to rád neprešujem? Ja to reálne není. Dobre, není, ja sa nepreto. Vtedy som robil už ukopovali. A drevený vlak som robil. Mal som 1000 ľudí. A vtedy som povedal. Ja debil. Ja som si pokazil svetlo. Musel som obchod zavdieť. Musel som pokračovať ľudia. Vtedy som povedal. Odbachnem sa. No viete. Taký rozsah, ale nízko. Som takhle sa nenavdí. Nemôžem byť tam. Ale späť na to. No deal. Wow. Ok. Pokračuj sa v ďalej príbehu. Vtedy som bol zúfalý a povedal si, čo idem robiť. Musel som tu vyvesať všetko odnova. Chápete, utrpenie odnova. Celé roky mi to trvalo a parochňa bol v koši a plásta vyberala. Čo ten to robí a nie je normálny. Tak parochňa nezašiel a povedal, čo? Je blízko. A vtedy som rozmýšľal, prečo nepostavil. Lenže som nechcel spať. Takže nikto nebol. Tak som to aj vyvezal. Drevený vlak. Vtedy mi napadlo. Debil. Ty si takový debil. Tak. No kvetinky. Jasné, tu narobia človek. Ale serem sa do toho. Ja neviem, čo mám. Táto časť je predposledná. Upozorňujem. Predposledná. Upozorňujeme cestujúci, že tento vlak končí ve stancii Ládvy. Konečná stanice. Prosíme, vystúpte. Nikoho nejde odplatať, nelestane dojde. Na to som si to potrebujem rodu. A rád veľmi zvedačný. Čakaj, toto máme poznať. Keď som to tak nastavil, ja som ešte neletnými piešky. A ja som sa žiadne také piešky. Metrom. Pokolej, tak paterko. Tak to nechom. Čo to bolo za debila? Teraz som vyšiel po schodoch. Videli ste? Áno tak. Ale ostatné sa to dozvie.